Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho Let's Playa, tento raz zase z hry Hacks and Fikint. Už som dotočil to prvé videjko z toho privátneho serveru. Vidíte, že sme tu zase tak isto, lebo som stopol a znovu začal. No a ideme na to. Obrat na 30. To trochu. No toto sa zaberá, no vlastne môžeme. Koľko mám húb? Nevidím to. Mám dosť. A im to. Ok, poďme na to. Kexington Master. A keď je dobré, len a to nechcem, lebo to húbky miniem. Ľudia, ja to skoro miniem, tie húbky, lebo mňa to eja, láka. Kúpiť, ale nie, ja sa nedám. No, poďme na to. Nevidím tu nič takého dobrého. Potrebujem ešte triko a prsteň. A v tomto shope iba tričko potrebujem. Tu znázornili len tričko. Asi jo. Siamara. Bože, také hovacké veci tu dávajú slabé. No, aspoň výdrž, no. Keď už sú takí chudobní, no. Dobre, idem prsteň hľadať. A také slabé, 3 inta a kokať. 3 inta, tak to divné. No, hra. No, výdrž, aspoň zase. Asi jo, Siamata, všetko porazíme, to vidíme. To je nový song, to je dobrý song, nie? Nie, dobre. Ideme zabiť kostlivca. A to je easy ho zabiť. Vidíte, ja to je easy, ale ak bude dávať bloky, tak to sa mi nebude chcieť kúkať na to. Zbytočne treba zaberať tým, ako kúkať sa na to. Super, no, tak to prehráme, ale to vidíš, aha. Celkom dobré vyhnutie, keď dávame v kuse. A on sa ešte raz a mi 10 randa 9 vyhýbiek, nie? No tak to je už jasné, no to vidíme. Yeah. Epic? Nie. Nie, nepadne nám epic, ľudia. Iba za toho blbca duchového. Za toho mi nikdy na normálnom CF-ku nepadol epic. Divné. Lstivý vampír. Uvidíme, či je naozaj lstivý. Tak kámo, ty si fakt lstivý. Á, výhybko. No, boss. Ale teraz on dáva výhybka. To je zlé, keď on dáva výhybka. No to nás zase dá, že? Nevadí. Kúpime lepšiu zbraň. Asi jo, daj nám lepšiu zbraň. 80 som mal. Bože. Hrozné. Aha. Lepšia obratnosť. O to je jedno. Aj tak ja potrebujem luk lepší. Zdôrazňujem luk. Daj, ty borec. Daj nové zbožie. Úplne nasrať.
možné. Akože, tu keď si pôjdete, tak sa kúpiť, to ani necháte. Ale aký prák, to bol lepšie. Super. No to ani sa neplatí. Ľudia, tak vážne, tak toto, preklik. Vážne. Toto nechce padnúť. Dobre, skúsim už v hospúdke máme dačo. Šedný balík, šedný. No. Takže nič, takže ideme ďalej tu preklikávať ľudne. OK. Musí to výjsť, ľudia. Vypáram. Konečne, taký lepší. Aj normálny. Normálnejší, aj na výdržnejší. A výdržnejší. To je čo za slovo? No to je jedno. Dúfam, že existuje. Tak to... Nie. Dobre. Lstivý vampírek. Ideme ťa poraziť. A zase mi to bude renderovať, kvôli vám to točím. Renderovať koľko? No, za 30 minút, pol hodiny to bude asi, tak, alebo hodinu. 2 videjka 10 minútové, že? No tak nevadí, no. Tak sa to bude servírovať, bože, stelky som zblbnutý, čo to ide. Poď, to dáme, aj keby 3 kritikály tam, no tak som možno nie, ale to je. Je epic. No hýbajme, aj keď je horšie, ale poďme ďalej. Nočník húl. Húli nám tu, čo tu húl. Tak to si robí prdel, on je mák. Tak vidím, že to nedám. Vidíte, mák je lepší. Ukáž, čo nám ponúkaš. Nepředstavitelné. Ale hej, to si predstavím hneď, kde dáme to tak, nažer sa. OK. Dúfam, že to pôjde s tým zvukom. Bo to by som nechcel ako. To už by ma pekne nasralo. No, každopádne natáčam 9 minút, takže mi sa rozločím, pustíme za chvíľu. Asi tak by som to povedal, už natáčam cez 9 minút. To je nemožné. Dobre. Oho. Čo bude? Venčka bude, jo, konečne. No, takže, ľudia, ja sa s vami lúčim u tohto videa Shakes and Fishing privát server, časť 2. Dajte like, odber a taký komentík, stále možnosť prvý koment dať, som sa zakoktal trošku, no. Stále máte možnosť prvý koment dať a ja sa s vami lúčim a waša!